days, just mooning, whoa, so sad and blue, so sad and blue. I spend my nights just mooning, whoa, all over you, all over you. oh, I'm so full of love, as any fool can see, 'cause angels up above have found the moon on me. Why must you go? Why must I go on mooning, so alone? So all alone. There would be no There would be no moon if you would call me. up on the phone. While I'm by myself in bed, I cry and give myself to you, and I'm mooning all over you. I'll stand behind Stand behind you, mooning forevermore. forevermore. Someday you'll find Someday you'll find me mooning at your front door. at my front door. Oh, every day early I watch you, always will until I got you. Mooning too. There's a moon out tonight. Takže teraz by ste mohli vydražiť kalendár pre rok 2006, čo je veľmi šťastná náhoda, pretože práve tento rok prichádza. Myslíš? Skutočne je tomu tak? Aj kalendár prichádza medzi nás? Volá sa The Movie and Stars, hviezdne leto, a tuto naša hosteská Stanka bude takýmto spôsobom listovať zatiaľ, aby ste videli všetky titulky, ktoré boli zverejnené, možno ste ich nezachytili, a tento kalendár je výnimočný v tom, že obsahuje aj všetky originál podpisy týchto ľudí. Skutočne prekrásny kalendár, s ktorým môže jeden z vás dnes odkráčať domov, samozrejme, ak si ho vydrží. Áno, minulého roku sme dražili, Bruno, a vydražili sme ho na 40 000 korún. Wow. Takže toho roku, Tohto roku začíname... to si To som ja. To bola najlepšia titulka, ne? Vydarená fotografia, ale poďme späť k tej dražbe. Vyvolávacia cena je tento rok za tento kalendár, aj táto je veľmi pekná. Áno. Ja ťa nespoznávam. A vždy takú veľkú hlavu mi robia. Vieš čo, ale podpis je ten istý, veľmi pekný. Dobre, Originálny. takže teraz by ste mohli vydražiť jednoducho za viac peňazí. Hovorme si to na rovinu, áno. Vyvolávacia cena toho roku je 5 000 korún. A mám pocit, že tam ten pán v čiernom saku sa hlási. Aj ty myslíš na tohto pána? Áno. Teraz na vás svietime, čo? Nepríjemné. Nepríjemné. Teraz konečne aj my vidíme na vás. Áno. Takže 5 000 korún, neviem, možno to nebolo počuť. Áno, nech sa páči. 10 000. Áno. 15 000. Nehybte veľmi rukami, pokiaľ sa nehlásite, lebo potom sme zmetení. 15 000 poprvé, vy sa opäť hlásite. 19. Vy ostatní sa môžete ísť prejsť, poprosím pána s dámou, keby tu ostali. Koľko je? 33. Pomaly sa aj priblížime k tej minuloročnej sume. Kto dá ruku hore najbližšie? 33 poprvé. 33 poprvé, lebo to nebolo počuť možno. Hovorí sa do tretice, všetko dobré. Po druhé, inak aj hore môžete dražiť, lebo možno vám to nebolo povedané, že aj hore sa dá. 37. To si zaslúži potles. To si aspoň tleskajte, keď už nedražíte. A teraz už môžete uvoľniť jednu ruku na to, aby ste ju zdvihli a povedali vyššiu sumu ako 37 000. Ja ešte raz možno pripomeniem, že samozrejme tento výťažok pôjde na podporu hniezd záchrany a môžete sa takto pripojiť k tomuto krásnemu projektu a budete mať doma kalendár v kuchyni alebo kde.
Celkom jedinečný. Celkom S jedinečný. originálnymi podpismi je len jeden. Zlatica Puškárová akurát 37 000 zatiaľ. 37 000 poprvé. Minule bolo 40. Nemôžeme odtiaľto odísť, kým nebude 45. Nikto odtiaľ to neodíde. Neodíde. 45. Ale nechceme na vás nejako tlačiť. Ale budeme. Takže 37 stále. 37. Tak my s Brunom dávame 40. Dohodli sme. Ale si budeme hovoriť 40 poprvé? Ty hovoríš po tretie. 40 poprvé. Ďakujeme. Koľko? 40 500. Ale nie. A prihoďte ešte 500, aby ste aj seba zachránili, lebo 40 500. Vyznie tak, nedáme 41, dajte 41. Ja sa vám dvakrát podpíšem. 44 000. 44 000. Skutočne veľký potlesk teraz. Ale 44 000 zatiaľ rozpálilo ľudí najviac. 44 000 poprvé. Vy už končíte s dražením? A vy ste tiež len tak plánovali, že ponaťahovať trošku. A v zásade ste teraz rada. 44 000 poprvé. Skúsme to na tú pečku zaokrúhliť aspoň. Ak nemáte pri sebe teraz 50 000 náhodou. Pôjdeme s vami domov. Alebo prídeme za vami. Niekedy. 44 000 poprvé. Počkaj, počujem tam vyššiu sumu. Predané. Gratulujeme a zároveň ďakujeme. Takže poprosíme hostesku Stanku, aby odniesla kalendár novej majiteľke